Tak zdravíme všetky hamburgerové deti. Zase tu máme hostia a zase výborného človeka, ktorý mnohí z vás poznajú. Je to taký krstný otec kryptoscény na Slovensku, Juraj Bednár. A dneska nám niečo porozpráva o ich projekte Paralelnej polis. Čau, Juro. Čaute. Nazdar. Tak začne asi z hurta, čo to je tá Paralelná polis, predstav si človeka v živote, nevidel, nepočul, znie to cool. A možno, že nezačne akože to budovou, ale akože tom konceptom, ako vlastne nejak historicky, čo to znamenalo. Tak teraz ako to naznačame, tak zajtra je 17. november, takže začneme asi v Socíku československom. Paralelná polis vlastne bola reakcia na takéto odignorovanie požiadaviek charty 77, kedy vlastne autor tejto myšlienky, Václav Benda, zistil, že v zásade, keďže na tie požiadavky ten systém kašle, tak majú niekoľko možností. Prvá je samozrejme zorganizovať revolúciu, čo vtedy zhodnotili, že ešte nie je ten správny čas, lebo revolúcie sú drahé a niekedy aj krvavé a to akože na tom sa nechceli zúčastňovať. A tak si povedali, že vlastne skúsia nájsť spôsob, ako získať viac slobody nejakým spôsobom bez toho, aby museli zmeniť systém alebo ovplyvniť to, ako funguje ten totalitný režim. A v zásade tá myšlienka je taká, že urobia všetko, čo ten štát po nich chce, ale robia nejaké veci navyše v nejakom priestore, ktorý nie je pre nich viditeľný. Takže úplne konkrétny, jednoduchý príklad. Povinná školská dochádzka, každé dieťa sa musí učiť výhody marxizmu, leninizmu. A proste, keď tam to dieťa tí rodičia nepošlú, tak im ho vezmú a majú problém, hej. Ale nikto im nebráni. Večer, keď sa rodičia vrátia zo školy, rodičia vrátia z práce, deti zo školy, tak doma v kuchyni spraviť večernú školu, kde im spravia prednášku o niečom inom. Takže taký paralelný vzdelávací systém. Presne tak. Takže toto je paralelné vzdelávanie. No a tá paralelná polis mala niekoľko takých odvetví, teda vzdelávanie, kultúra, to sú undergroundové kapely, umenie a tak ďalej, šírenie informácií, čiže distribúcia samizdatov a proste zefektívnenie tohto procesu. Trh. V podstate dnes by sme to nazvali čierna ekonomika, pretože to je vlastne ako keby... Porušovali zákony. Hej, porušovali zákony a obchodovali mimo štátu, ale je to teda vyslovene akože od takých základných vecí typu susedská burza, neviem čo, ja mám vajíčka, ty máš meso, poďme s tým obchodovať, poďme si to vymeniť, alebo ty máš rifle z Tuzexu. Takže... To potom samozrejme nejaký náboženský prejav, ktorý bol tiež nejakým spôsobom regulovaný. Takže tá myšlienka je o tom vlastne vyrábať slobodnejšie paralelné riešenia na tie veci, do ktorých nejakým spôsobom šaha štát. A povedané, to je úplne úžasná myšlienka, lebo ja si pamätám, že keď som čítal rôzne také knihy a videl rozhovory ľudí, tak akoby vždy sa hádali také dva smery. Jedni boli takí... Ty ako si povedal, že chceme nejakú revolúciu zaviesť a že poďme všetkých presvedčiť. A to sa týka aj libertariánu, že poďme keby ukázať tým ľuďom, kde je to svetlo. Potom bola taká druhá skupinka, to boli takí reformátori, že toto asi sa nenastane, všetkých nepresvedčíme, poďme do tej politiky a poďme tam trošku meniť tie regulácie, trochu pravidla, trochu viacej trhu do toho zaviesť. A tieto dve strany proti sebe bojovali, také dva prístupy k tomu. A ja som sa nikdy nebyl rozhodnúť, že ktorý je ten ako keby, proste, že správnejší alebo kto má ten realistickejší prístup. Ale keď som akože počul o tomto treťom prístupe, to bolo akože úplne heureka, že existuje niečo akože mimo. A to je to super, že to akoby rieši konkrétne problémy tých ľudí, že to nie je nejaké teoretizovanie. A zároveň to ukazuje akoby, alebo dáva nejaké návody, že ako by to mohlo, ako by mohli ľudia vyriešiť rôzne teoretické problémy. Že akože my sme ekonomovia zadefinovali rôzne problémy, že prečo dobrovoľná spolupráca a trh nemôže fungovať niekde. A títo ľudia akoby prichádzajú s riešeniami týchto problémov. Takže toto je prečo sa mi to akoby úplne extrémne páčilo. Keď som o tom počul, tak som bol úplne nesený. A potom vlastne zisťuješ, že prax popiera väčšinu teórie. Hej. Že
Keď mi proste nejaký super fundovaný ekonom vysvetľuje, že v Bitcoine sa sporiť nedá, a ja mu vysvetlím, že ja už 10 rokov v Bitcoine sporím, takže ako to môžeme robiť, keď sa to nedá. Hey, takže sme presunuli od toho sociku a bendu k Bitcoinu a teraz môžeme porozprávať niečo o už tom reálnom projekte, tej reálnej budove paralelnej polis, ktorá existuje teraz. Momentálne sú to už 3 budovy v rôznych mestách. Barcelona, Praha, teda Praha bola prvá, potom Bratislava, teraz sa otvára Barcelona. A je to priestor, v ktorom vlastne chceme budovať a skúšať tieto paralelné riešenia. Jedna z prvých vecí, na ktorú sme sa zamerali, bolo to, že sme sa rozhodli používať iba paralelný finančný systém. Momentálne ten predstavujú kryptomeny, ale akože nebraníme sa ani nejakým iným paralelným finančným systémom. Ale je to priestor, kde okrem toho, že sa tam nachádza bitcoinový automat, kde sa dá za hotovosť, za bankovky kúpiť bitcoin, tak inde v priestore vlastne tá štátna hotovosť nefunguje. Hej. Čiže tam naozaj, keď tam človek príde, tak musí používať ten paralelný finančný systém. A to je samozrejme akože veľmi blbé podnikateľské rozhodnutie, takže keď robíte kaviareň, máme tam takú ako kryptovú kaviareň a prednáškovú miestnosť, coworking priestor, to je akože z čoho sa fyzicky ten priestor skladá, tak keď robíte kaviareň a poviete si, že tieto peniaze, ktorými tu všetci platia, tak tie my nechceme a my chceme len nejaké naše super paralelné peniaze, tak to nie je dobré obchodné rozhodnutie, ale pre nás je to fajn v tom, že je to taký prvý filter na psychologickú vlastnosť otvorenosti, otvorená hlava. Sú ľudia, ktorí proste, a to akože máme bežnú skúsenosť, že niekto príde a zistí, že to je nejaká neregulovaná vec, tak to si nekúpim, lebo to je proste, toho sa bojím, to je neregulované. Hej. Ale sú ľudia, ktorí práve sú tomu otvorení a to je jedno, oni si môžu kúpiť kryptomeny za 5 eur a zaplatiť nimi kávu. Hej. Mm-hmm. Že to nie je, že teraz ako musíte super nainvestovať, ale tí, ktorí prejdú touto kryptotortúrou, tak sa vlastne už zúčastnia v tom paralelnom finančnom systéme a proste je to pre nás dobrý znak toho, že sú otvorení tomu rozmýšľať inak. Mm-hmm. Ak si mal slova v ústach, tak kľudne pokračuj. Nechcel som ťa je tam ako keby viacej veci, ktoré sú také zvláštne. Že ten pocit pre väčšinu ľudí, ktorí nepočuli o kryptomenách a tak, je taký, ako prvých 10 minút sa človek cíti tak divne. Hej. Hrá tam iba open sourceová Creative Commons hudba, lebo chceme byť v paralelnej kultúre a nechceme proste interagovať so SOZou. Takže hrá tam divná hudba, proste celý ten priestor je taký ako zvláštny, hej, že tí ľudia sú z toho taký neistí trochu, aj keď teda je pekný, hej, vyzerá naozaj ako hipsterská kaviareň, ale sú tam nejaké zvláštne veci, sú tam proste na 3D tlačiarni vytlačené objekty a proste funguje to inak. Ale keď ten človek ako prekoná tých prvých pár minút, keď mu teda samozrejme, všetko, netreba nič vedieť, hej, všetko ich tam... To som sa povedal, že vlastne u vás sa aj veľa toho naučia, že človek, ktorý akoby nevie, ako začať, lebo to nemusí byť také jednoduché, tak u vás sa dozvie akoby overené postupy a informácie, že nestane sa obeťou nejakého skému. Hej. To je jedna z dôležitých vecí, ktorú robíme, že snažíme sa to ľudí učiť robiť bezpečne. A ja mám takú skúsenosť, že vysvetliť ľuďom, ako funguje Bitcoin, je buď dvojhodinová prednáška, alebo 5-minútový nákup kávy. Akože obidve fungujú, ale ten 5-minútový nákup kávy je niekoľkonásobne efektívnejšia cesta. Ale aby sme si nevytvorili dojem, že tá paralelná polis je pre chalanov v okuliároch a flanelkách, či proste hackujú, alebo pre shitcoinových traderov, tak viem, že vy tam riešite strašne veľa oblastí zo života, že hydroponické pestovanie a nazvem to otázky životného štýlu a zdravie. Ďalšie, no, toto som myslel, aj zdravie. Či vlastne, aké vy máte záber? Tak riešime presne tie problémy, ktoré máme a ktoré si myslíme, že tá mainstreamová spoločnosť rieši zle. Hej? Takže poviem príklad, zase ďalší, ktorý je taký úplne neštandardný a málo ľudí o tom vie, ale máme teraz projekt
kryptosvadieb, lebo sme zistili, ako pozadie je trošku dlhšie, ale bol gay pride. Hej? A teraz samozrejme štandardný prístup prideu je, že poďme uprosiť teda štát, aby robil registrované partnerstva a alebo proste nebodaj schválil manželstva, hej? Mm-hmm. A my sa na to pozeráme opačne, hej? Že prečo by som chcel proste štátne manželstvo, kde v prípade problémov sa proste musia ísť manželia súdiť, ešte tam zavolajú deti ako svedkov, tých sa pýtajú, či sa otecko s mamičkou háda, proste, že to je úplne na hovno služba, hej? A teraz my sme si vlastne uvedomili, že skoro všetky tie veci, ktoré zabezpečuje manželstvo, sa dajú nahradiť privátnym kontraktom, verejným vyhlásením a notárským, teda tá verejnou listinou. A dá sa zabezpečiť, ako sa delí majetok, čo sa stane, ak to teda nefunguje, splnomocnenie na informovanie sa o zdravotnom stave. To bol častý argument za to. Hej. A všetky tieto veci vlastne sa dajú ako keby nahradiť privátnym kontraktom. Takže my sme vlastne začali robiť na tom, že prečo vlastne ako keby otočiť to manželstvo tak, aby vyhovovalo aj gay párom, alebo polipárom, alebo čomukoľvek, akémukoľvek vzťahu. Prečo to nespraviť opačne, že vlastne vyriešiť ten problém, ktorý rieši manželstvo, úplne vedľa a môžeme ho používať aj my, hej, že ja by som práve že chcel, aby to bolo opačne, že aby sa štátny inštitút manželstva nepoužíval, lebo je proste nekvalitný a aby sme všetci používali to. Takže teraz vznikne taká akože konkurencia dvoch poskytovateľov služieb manželstva a ty začneš teraz oddávať nejakých ľudí, hej? Myslím si, že tí oddávajúci sú u nás zaujímavejší. Ja teda dúfam, že to bude robiť Mariana, ale... Že bude taký človek, dobre. Ale nie, ako my to chceme fakt robiť normálne. Bude hrať hudba, všetko máte organizovať. Ten rituál je dôležitý. Tak to je opäť super. Takže to je akože, je to taký veľmi okrajový prípad, lebo manželstvo ideálne riešime maximálne raz v živote, takže nie je to niečo, čo je akože každodenná vec. Ale vlastne to je ten prístup, hej, že pozeráme sa na tie spoločenské inštitúcie a hovoríme si, že prečo by to vlastne mal robiť štát, hej. Takisto ako s peniazmi máme kryptomeny, takisto ako s hudbou máme open source hudbu. So softvérom, proste nepáči sa nám odpočúvanie, tak šifrujeme. Čiže a to nie je to tak, že ako každý, kto chodí do polis, musí teraz robiť všetky tieto veci. Hej, niekto má na haku šifrovanie a je mu jedno, že ho odpočúvajú. Niekto proste nemá mentálnu kapacitu na to, aby si plánoval fungovanie s kryptomenami a proste fakt chce používať eurá. Ale zaujíma ho práve, neviem, ty si spomínal hydroponické pestovanie, hej, že nejaká forma sebestatočnosti alebo oddelenia sa od toho, od tej produkcie potravín alebo proste čokoľvek, hej. Takže tie možnosti sú veľmi pestré, ako to si ty písal v tvojej knižke, že vlastne aké rôzne problémy ľudia riešia súkromne, cez internet a tak ďalej. No a tam je ešte zaujímavý vlastne ten aspekt, že my sme vlastne pôvodne chceli sa zaoberať tými internetovými paralelnými riešeniami, ale zistili sme, že vlastne s tým odkazom na toho bandu, že paralelná polis je vlastne toto, ale vo fyzickom svete. Hej, oni proste nemali internet, takže nemohli si spraviť apku, ale... Ale my ako ľudia sme ako spoločenské tvory a nedá sa všetko robiť cez internet a aj keď sa dá, tak je to proste väčšia zábava a prirodzenejšie pre nás, aby sme ako mali fyzický priestor, kde sa to celé dá spoločne robiť, takže. No a hovoril si to, že Praha, Bratislava, Barcelona, keby som chcel založiť paralelnú polis v Mojmirovciach, tak mám ti zavolať a ty prídeš a odozdáš mi nejaké plány, pokrstí alebo to. Si kúpim frančízu, alebo ako to funguje? Tak my sme sa zamýšľali nad tým, že naozaj paralelná polis má veľmi lokálny dopad, že
Mojmirovce nedokážeme z Bratislavy obslúžiť, lebo je to hodinu a pol autom. Takže sme si povedali, že to treba teda decentralizovať. Funguje to tak, že je to open sourceová frančíza, to znamená, že ako s nami v zásade nepotrebuješ mať nič spoločné, ako je to aj tak neziskovka, takže tam nie sú ani nejaké podiely, ani nič, je to proste občianske združenie. Ale máme také desatoro, že čo by tá paralelná polis mala spĺňať. Časť toho je design manuál, ako vyzerá budova, aká je grafika a tak ďalej, aby to malo taký nejaký ten vibe, čiže ako grafiku robí Martin Fischer, ktorý robí teda aj barcelonskú, hej, v španielčine a v katalánčine. A sú tam pravidlá, že nesmie tá organizácia brať žiadne štátne peniaze. Čiže keď si chce priestor prenajať železnice Slovenskej republiky, tak týmto to neprenajmeme, neberieme granty ani z Európskej únie, pretože keď sa snažíme budovať paralelnú spoločnosť, tak nemá význam, aby to financoval štát, hej, lebo to proste nedáva žiadny zmysel. Čiže ako to nie je nejaké morálne odsúdenie, že by to bolo strašne zlé brať štátny grant, ale je to skôr o tom, že keď sa snažíme vytvárať tú sebestačnú paralelnú štruktúru, tak to proste musíme naozaj robiť sebestačne. Preťať všetky. A to sa týka aj financovania. Takže je tam zopár takýchto pravidiel. Samozrejme, keďže v prípade porušenia tých pravidiel nebudeme volať štátny súd a nič podobné, tak akože najhoršie, čo sa môže niekomu, kto to poruší, stať, je, že ho vyhejtujeme na blogu a proste napíšeme, že ako nesplňa tie pravidlá a proste nás oklamal. Ale každý si môže otvoriť tak paralelnú polis. Na GitHube Pražskej polis sme začali spisovať taký návod, že ako sa to dá vytvoriť, ako to funguje v Prahe a v Bratislave s nejakým prepojením tej kaviárne, coworku a inštitútu. Takže je to skôr o tom, aby sme odovzdali to, čo sme sa už naučili, aby to proste nemusel každý skúmať znova. Ale sme tomu veľmi otvorení. Je teraz tým v Košiciach, ktorý sa snaží otvoriť paralelnú polis. Práve teraz zháňajú priestor, už vytvorili komunitu. A taký prvý krok, ak to teda niekto naozaj chce urobiť, nie je hľadanie budovy, ale vytváranie tej komunity. Pretože je to ako naozaj veľa roboty, je to veľký priestor, ktorému sa treba venovať a ako dvaja ľudia vo voľnom čase to proste nespravia. Takže to treba. Košičania, ak máte chuť, záujem podieľať sa na paralelnej spoločnosti, tak paralelná polis košice.sk. Dokonca tam má svoju webovú stránku. Ale ešte som sa vlastne povedať, že povedz nám, kde nájdú ľudia bližšie informácie o tej bratislavskej paralelnej polis, lebo zase počúvajú hlavne Slováci a Moldaví ľudia z Bratislavy. A každý týždeň tam máte rôzne eventy, rôzne veci, človek sa tam môže piť kávu, sú tam ako rôzne služby, tak povedz niečo všetko o tomto. Jasné, no tak paralelnapolis.sk alebo Facebook, tam sú teda udalosti, ale aj na webe, pre tých, čo nemajú Facebook, tak normálne máme kalendárik, ktorý sa dá dokonca importnúť do mobilu, takže ja normálne vidím v mojom kalendári, že čo sa v polis deje. Okrem toho teda máme množstvo online obsahu, ktorý sa dá pozerať, videá, záznamy z prednášok a tak ďalej. Kaviareň funguje, myslím, od 10. do 6. v pracovné dni momentálne, takže dá sa zastaviť a naozaj sa netreba báť, netreba mať nič špeciálne, žiadne vedomosti. Aj bez mobilu to zvládne dokonca. Zabludili vám tam nejakí dôchodcovia už? Alebo ľudia, ktorí že absolútne nevedeli, mysleli si, že vchádzajú do normálnej kaviarne. Úplne bežne a nemajú s tým žiadny problém, takže všetkým sme to schopní vysvetliť. Dokonca v Pražskej polis sme mali také zážitky, lebo Pražská polis napríklad bojkotovala EET, čo je vlastne ako keby niečo podobné ako e-kasa na Slovensku. Tak Pražská polis vlastne dodnes normálne verejne bojkotuje, že nezavedie e-kasu v žiadnom prípade. A
normálne začali chodiť dôchodcovia z okrajových častí Prahy, ktorí si prišli dať jedno espresso len preto, že chcú ako podporiť toto, že ako niekto si dovolil... Som sa bál, že povedal, aby išli nahlasiť, že nedostali poček, ale toto je lepší prípad. Oni o tom vedia, už bola aj nejaká kontrola, takže to... ako to je ako verejný bojkot, to jasne, nie je, jasne, že to, tajne... To chápem, ale myslím, že tí dôchodcovia, že prídu akože si dať si kávu a nahlasiť. A vlastne ako to rieši tam tá finančná správa, že čo, ako sa k ním stáva, že tak nechali ich tak, že... No, nechali ich tak, pretože zhodnotili, že bojovať proti neziskovke, ktorá vie dobre pracovať s médiami, sa im neoplatí. Takže oni spravili nejakú kontrolu, spravili si nejaký zápis a ten už je určite viac ako rok, možno, možno skoro aj 2 roky niekde v šuflíku a nič sa s tým nedieje. Hej, čiže... A to, toto je vlastne, ako teraz napríklad je ďalší spor, že pražská polis začala vydávať mince s takými tými internetovými hrdinami, s Assangeom, Aaronom Švarcom. Melíška, musíme vydať mince. No a prišiel do dátovej schránky, prišiel list z Českej národnej banky, že paralelná polis nemôže vydávať mince, že to oni na to majú monopol. Aha. A že sa to má volať medaila, hej, tak teraz ako riešime to, že čo je to za hľúz, že nemôžeš používať slovo, hej, pozrieš sa na to, je to minca a máš to volať medaila, že to je úplne monopol na slovo, hej, tak samozrejme pražská polis povedala, že mincu teda v žiadnom prípade nebude volať medaila, lebo je to minca, hej, ako po česky, takže. Takže ako toto je podľa mňa dôležitá úloha, že veľa ľudí vo vzťahu so štátom sa boja konfliktu, lebo proste samozrejme ten štát má obrovskú silu, ale práve v rámci toho konfliktu a v rámci toho hľadania tých, ako, tých hraníc sa vlastne, tam sa vlastne ako keby vytvára tá paralelná spoločnosť. Mm-hmm. Hej, že paralelná spoločnosť rieši problémy, ktoré štát rieši zle. Hej. Mm-hmm. Takže vlastne ako ten konflikt je vlastne dobrá vec. My robíme vlastne konkurenciu k štátnym službám, mm-hmm. takže my ako musíme verejne hovoriť o tom, že prečo sú tie naše služby lepšie. Hej. Mm-hmm. To je proste, keď robí mobilného operátora, tak chce mať reklamu, že druhý mobilný operátor má na nič pokrytie, hej. Pretože to je tá moja výhoda. Takže my vlastne, keď chceme niektoré služby riešiť lepšie ako štát, tak musíme poukazovať aj na to, že ktoré tie štátne služby nefungujú, prečo nefungujú a prečo to naše riešenie je pre nejakých ľudí lepšie. Hej, to zase dôležitá vec, že ako neriešime problémy celého sveta. Hej? Ako každý má iné problémy, naše riešenie nemusí niekomu vyhovovať. Hej? Veľmi jednoduchý príklad s tou svadbou, keď už som teda sa na to môžem odvolať, tak samozrejme veľa ľudí chce mať svadbu v kostole a to je pre nich najlepšie riešenie. A toto momentálne nevieme poskytnúť, lebo... A tak keby ste si dali vysvetiť tie priestory, tak... mali by sme si založiť nejakú kryptocirkev, ale je to proste, ako niekomu vyhovuje to štátne riešenie, niekto chce to, čo robíme my, niekto by si mal postaviť inú paralelnú polis a nemusí sa to tak volať, ale akože iné paralelné riešenie a vlastne pre každého je vhodné niečo iné. Kiež by takto rozmýšľali mnohí socialisti, že ideme si vytvoriť taký vlastný lokálny miestny socializmus. Kde dáme tie vysoké mzdy, vysokú minimálnu mzdu a nie to. No a toto mi vysvetlíte, že napríklad tá pracujúca chudoba, že keď stále hovoria o tom, že vlastne tí pracovníci by mali mať podiel na zisku fabriky, a takže prečo si nezaložia tí pracujúci tú fabriku? Nepočul som odpoveď od nich a asi jedna z takých odpovedí typicky, čo by sa bavili, že nemajú kapitál, lebo proste oni nie sú kapitalisti a potrebuješ kapitál, aby si mohol založiť fabriku. Ale tak... Ale ešte povedané, sú tam aj nejakí kapitalisti medzi nimi, ako keď som ich videl a spravil sa s nimi, tak akože sú tam aj podnikatelia, čo je zaujímavé.
A ty ako keby, oni no, nemajú výhovorku. A že prečo to teda... Neviem, musíme sa ich spýtať. Nie, lebo to je vlastne náš prístup, hej, že, mm-hmm. že keď chceš, aby sa niečo vo svete stalo, tak to musíš urobiť, hej. Že to... A myslím, že boli také mnohé akéby pokusy s takými rôznymi fabrikami socialistickými a nie moc vždy skončili dobre, hej, že mm-hmm. to počasie rozpadlo. Ale v princípe nie je problém spraviť fabriku aj na ako družstvo. Jasne, že také družstvené. Aj na Slovensku, tak ako tam je priestor no. otvorený. A ja si myslím, že toto je ako framework paralelnej polis môže fungovať aj pre komunistov. No preto som teraz povedal, že tiež by mali takýto prístup k tomu, a nie že plošne na všetkých, ale tak poďme si to vytvoriť. Kľudne, nech si prenajmu nejaký dom, alebo oskvotujú, keď už teda takým správnym lavicovým štýlom. A proste však nech tam majú komunizmus, kľudne, nech si zdieľajú jablčka, čo si vypestujú a proste nepoužívajú peniaze. Môžu sa prísť natrénovať do paralelnej polis? Jasné. Prídete určite. Ak sa nás nebudú snažiť presvedčiť, ale budú sa chcieť poradiť o paralelnej ceste, samozrejme my ich tiež nemusíme presvedčať o našom svetonázore, ale ak sa chcú akože inšpirovať, ako stavať ten paralelný svet, tak to veľmi radi naučíme každého, pretože to je najlepšie, hej? Keď každý žije v takom svete, aký chce, tak to je vlastne ideálne. Takže ja to prajem aj im. Tak ja som veľmi rád, že sme skončili takto pozitívne, že vlastne vieme sa dohodnúť aj s druhou stranou a prídete. Neviem, či zaznelo vlastne kam, ale... Je to komínarská, ak sa neviem, čo je v princípe račianske mýto. Račianske mýto, čiže keď vystúpite z električky na račianskom mýte, do 15-20 rokov ste v paralelnej polis, otvorené je. Telefón si treba priniesť. Dá sa aj bez telefónu zaplatiť? Áno. Vieme vyrobiť tzv. Papierovú peňaženku, čo sú vlastne dva QR kódy s verejným a privátnym kľúčom. To zase vysvetlíme. Takže stačí vám 2-eurovka, 3-eurovka, neviem čo za... Najlacnejšia... 5-eurovka je najlacnejšia, lebo to berie iba... Aha, áno, mašina. Dobre, by som si povedal, že 5-eurová káva, ale tam tých marxistov nedotiahne. Ale je tam automat, ktorý myslím, že má nejaké super dobré poplatky, že keď človek si chce kúpiť krypto anonymne, tak môže ku vám prísť, tam nie sú žiadne kamery, nič tam vlastne takéto nie je, takže najlepšie je miesto nákupu momentálne. Hej. Nie. Áno. Super, tak choďte pozrieť Juraja a ďalších do paralelnej polis. Ďakujem.